To najhoršie, na čom práve stojí vaša nemorálnosť na pozícii podpredsedu parlamentu, nie ako pozícii predsedu strany, ale na pozícii podpredsedu parlamentu, je to, že potom, ako sa tu udialo to, čo sa udialo v Handlove, kedy vy ste mali plné ústa toho, že idete uklidňovať spoločnosť, tak ste v lete tohto roka začali organizovať protest proti dvom ministrom. Ministerke kultúry, iba za to, že odvoláva šéfa nejakého divadla. Pán minister, Ministrovi, nechajte skúste ma to odpovedať Ministrovi, na moju otázku. presne k tomuto. Ministrovi spravodlivosti, lebo použil zákon. V tom čase, kedy ste dostali na námestie tisíce ľudí pre takýto nezmysel, ste ale tým ľuďom, ktorí ste na námestia zavolali, nepovedali, že proti týmto ministrom budete len preto, že vám stopli dotácie. Pretože aj na ministerke kultúry, vám stopla pani Šimkovičová dotácie pre vašu rodinu, aj na ministerstve spravodlivosti. Vám stopol dotácie pán minister Susko. To je na tomto najhoršie, že ste vtedy tých ľudí na námestiach oklamali, pretože tie dôvody, na čo ste zvolávali protesty, vôbec nebolo to, že Šimkovičová niekoho hlas. odvolala. Ale, Možeme, ale, ale dá, použi samozrejme. Alebo Súsko použil nejaký paragraf zákona. Bolo to o tom, že ste tým ľuďom nepovedali, že minister Susko, ktorého kritizujete, aj ministerka kultúry, vám, vašej rodine, stopli dotácie. Pán minister, to je posledný krát. A boli ste to vy, ktorý na morálnosť, ktorý ukazoval na morálnosť a politickú kultúru na pána Blahu len preto že zvesil obraz a vymenil za nejaký iný. Dobre, si od, zdá sa, že sa, zdá sa, že sa parlamentu. A teraz nám toto toho, informáciu. Aby ste vyvodili politickú zodpovednosť za toto všetko, čo som vám povedal, tak zvalujete vinu na každého možného a porovnávate tu dotácie, ktoré niekto dostal na chránenú dielnu s tým, že vaša rodina dostala ja nikolo, 1 milión 200 tisíc eur ja a že ste vinu, robili ja protesty proti ministrom, ktorí vaše dotácie. Páni, preto ste robili protesty. Vláda ja viem, že osi, na Slovenska. pána Šimečku, ale skúste aj odpovedať s aj na moje otázky. Nám tu nechala, viete, že, aké konsolidačné opatrenia, ktoré návrhovali, aby sa udiali tak, aby sa škrtalo 7 miliard eur. Tie Lego kocky, ktoré postavil pán Odor, a váš, z nich viete používať dneska mi do Boli na úrovni 7 miliard. Aby si to posluchači slovenského rozhlasu dali čo by to znamenalo? To by znamenalo, že by sa tu rušilo všetko. Žiadne 13. dôchodky, žiadne kompenzácie cien energií, Vycúcali by ste z tých ľudí ešte aj posledný cent. To boli návrhy progresívneho Slovenska. spýtam sa... Chcete kritizovať Páni... zaplnenie vládneho programu, tak nás za to pokojne kritizujte. Bola to jedna z našich vlajkových lodí a ja som rád, že oh. každý dôchod sa dostane v tomto roku 13. dôchodok vo výske 606 eur. Pretože keby ste tu boli vy, tak dôchodcovia by nedostali nič. Ešte aj to posledné, čo majú, by ste im zobrali. Uvedomte si, že dôchodcovia minister, bola skupina ľudí, minister, ktorí sa za vlády pána Matoviča, aj vás, pána Odora, tu prepadla do pásma chudoby v poste 500 tisíc dôchodkov. Musím, musím reagovať pána pán ministra. Chud... Pán, šimečka, pán, šimečka, pán Šimečka, ja obdivujem, že tak obhajujete banky. Viete, aké mali banky na Slovensku zísť za minulý rok? 1 miliardu eur. 1 miliardu eur. Banky obhajujete, ale dôchodcom zavidíte, že dostanú 13. dôchodok. Ja to je pre mňa nezavidím. absolútne nepochopiteľné. Posú... Posú... Možnosť reagovať. Buď ste rovnaký klamár ako je Igor Matovič, alebo ste rovnaký, ne, rovnako neschopní ako Igor Matovič, pretože verejne klamete. Od 1. septembra dostane každý jeden policajt. K platu o 100 eur navyše mesačne a v rámci zákona, ktorý teraz je v parlamente, dostane nový policajt 5000 eur, ten, ktorý má odslúžených 20 a viac rokov 5000 eur a každý jeden policajt v priemere o 200 eur k platu navyše. Čiže Viete, čo to je? nezvyšili inými slovami. Ešte raz. Keď má niekto 1000 eur, tak od 1.1.2025 tak bude mať 1200 eur. Ako to viete nazvať ináč ako zvýšenie platu, pán Šimečka? Takže buď ja. ste ten zákon vôbec Prišlo? nečítali a nemáte ani najmenšie tušenie, o čom sú potreby policajného zboru, pretože potom by ste nezavádzali, ako policajti odchádzajú. Najväčší odliv v policajnom zbore bol za časov, kedy váš odborník v progresívnom Slovensku, pán Spišiak, radil pánovi Mikulcovi. To boli odchody na úrovni 1500-1800 ľudí. Tento rok Máme zatiaľ nahlásených tisíc ľudí, ktorí odchádzajú v policie. Takže buď, pán Šimečka, absolútne ten zákon nepoznáte, alebo verejne klamete. Tak sa prosím Ďakujem. vyjadrite, Skúsme či ste sa... klamár, alebo nie ste rovnaký odborník ako pán, pán Šimečka, jedna...